Drahí Slováci, tak toto je škandál ako hrom. Včera bolo výročie, teda 25.4.1836, vystúpili štúrovci na Hrad Devin. Včera si túto akciu, ktorá stála v podstate na začiatku takej identity slovenského národa, neskoršej idei autonómnosti Slovakov v rámci Úhorska, Včera si túto udalosť išla pripomenúť Matica Slovenska s 11 študentami evanielického gymnázia spolu s Evangelickým farárom. Prišli na hrad Devín a tam im správca oznámil, že je zakázané používať slovenskú zástavu v areáli hradu Devín. Je to nahraté, môžete si pozrieť toto škandalozne video a oznámili im, že to je rozhodnutie vlastne nadriadených, tých, ktorí majú v správe múzea mesta Bratislavy, teda patrí to pod Vala. Dôvod, prečo nemôžete používať zastavu Slovenskej republiky v areáli hradu Devín je, aby turisti z Číny a podobne mali vraj dobrý výhľad na hrad, keď si ho fotia. Takže títo kultúrni barbári sa rozhodli takýmto spôsobom pošliapávať po identite Slovakov na svojom vlastnom území. Takže jediná odpoveď na toto môže byť len táto. Zorganizujeme masívny pochod všetkých národňárov na Hrad Devín, zoberieme si tie najväčšie zástavy a vyzývam pána Vala, nech teda príde aj s tým šímečkom a so všetkými týmito 20-kilovými mužmi, nech sa tam prídu teda postaviť a nech idú nám vysvetliť, že na území Slovenskej republiky na pietnom mieste. Devinu, hradu devín nemôžeme používať slovenské zástavy. Nech si zoberú aj tú progresívnu paničku a nech nám to dojdu prečítať na základe čoho. Nech si tam zoberú kuklačov od Hamrana, od progresívneho liberála v policajnom zbore a nech nám dojdu povedať, že vlastne Slovensko nie je Slovenskom. No samozrejme, že toto my tolerovať nebudeme a na pôde parlamentu zvolám kultúrny výbor k tejto téme, Pozvem tam aj predstaviteľov Matice, alebo budem žiadať, aby prišli predstaviteľe Matice Slovenskej a aby keď sa dokázali Maďarom postaviť štúrovci, ktorí nemali za sebou žiadne finančné a podobné zázemie, no tak pán Válo, aj celá vaša progresívno-liberálna si môžete byť istí, že my sa vám teda postavíme s veľkou radosťou a hrdosťou. Prajem pekný deň. Môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte, alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách vaša politická scéna.